Teraz si dovolím jeden vtip na aktuálnu tému. Stretnú sa, to som si musel napísať, stretnú sa Emil Horvát, Martin Huba a Ibrahim Majga. Jak ste stíchli zrazu. A bavia sa o vianočných tradíciách a ako to ďalej pokračuje, to vám povie Mišo Kubovčík! Priatelia, my sme vám chceli vlastne povedať, ja tuto s Martinom aj s Emilom, vlastne ako tie Vianočné sviatky sme kto trávili. Napríklad u nás v Afrike, vy sa smiejete, pani, nesmiete, ja ste pán. No my sme napríklad v Afrike nemali sneh, my sme sa nemohli spúšťať z kopcov na lyžiach, my sme mali len duny tam pieskové. Nás tam natáčalo TV Duna, keď sme sa spúšťali. Akože áno, mali sme aj sánky, ale prosím vás, to je... Tak áno, púšťali sme sa na sánkach, teda ja mám takú obrúsenú sánku, ja som sa na tejto sánke spúšťal. Ale my sme mali, koksu, nesmie sa, lebo my sme mali normálne akože také normálne Vianoce, my sme nemali Vianoce ako Emil Horvát, že oni tam zdobili stromčeky, tuto také ozdobené, ale to nemám povie sám. Priatelia, ďakujem, som zvyknutý. Priatelia, my sme mali Vianoce také napríklad, že my sme ako zdobili stromček, ako ihličnáty a... To my sme mali tiež ako stromček, ale my sme mali takú kokosovú palmu, tak to bolo ako, že my sme tam mali... To sa normálne nedá toto. My sme mali kokosovú palmu ozdobenú, my sme si tam dali kokosové orechy, akože to miesto tých vianočných gulí. A sme tak stali a pozeráme, ešte by sa tam zišli nejaké gule, tak sme poslali chlapcov hore, tak oni tam ako bolo viacej guli. A potom sme mali takéto, ako vy máte, že vám to neblíka, ale nám blikalo, lebo my sme poslali malé deti na strom a oni blikali očami, tak nám to aj svietilo. No. No a my sme napríklad stromček vianočný sme mali ako vianočný stromček sme mali a Vianoce to sme, akože sme mali tam dárčeky pod tým. My sme si dárčeky nedávali. My sme si dávali, napríklad ja som raz napísal, krásopisne, osobne napísal Ježiškovi, že by som chcel nové tenisky a drží mi to. Došiel som po stromček a prosím pekne, tam nové pumy. To som behal ako malý. No ja som raz išiel a tiež po stromom stali dve pumy, ako nie... Ale nie. Ale nie nové, to boli hladné pumy, ja som si tiež zabehal, teda strašne. Ale tak ako... A raz sme mali Vianoce, som chodil 2 týždne po Vianoce, po štedrom dni som chodil ešte okolo stromček a nezabudol Mikuláš na mňa, nechal mi nejaké posolstvo, nejaké znamenie a on mi tam nechal ako opadané ihličie a tak som ako vstúpil na ihličie, som si prepichol nohu, to bolo suché, normálne nohu, ako borovicové a som mal prvé prepichové Vianoce, ale tak ako... priatelia, o prepichu by vám vedel Máťo Húba ako porozprávať, alebo on je ako... Keď máme, priatelia, kľud, keď máme rozprávať na tému prepichové Vianoce, poprosím slečnú Pauhofovú, aby krotila svoje vášne, Táňa. To čo je? Čo si na placi, alebo čo? Tak sa choval. Taký bonton. Tamto svojho prepichové Vianoce, priatelia. Napríklad, my sme doma nezavádzali tradíciu, že by sme mali mať akože nejaké hmotné dary, alebo niečo také. Jednoducho nám rodičia vždycky dopriali nejaký kultúrny zážitok, nejakú udalosť, skúsenosť, nejakú príhodu. Hej, ja som raz mal mozgovú príhodu na Vianoce. Ale to je iné. Ale že... Napríklad, priatelia, ja som raz dostal na Vianoce let balónom, alebo som dostal napríklad zájazd do Afriky, výlet do Kene, hej, však, to som dostal aj ja, ale tak to bolo na konci lesa, tam už bola Kenia, tak sme sa boli pozrieť, to bol pekný darček, ale na to...
Ale nie, oni nás odtiaľ vyhnali, lebo tam zrovna bol ten domorodý kmeň susedný, tam bola poľovačka na huby. Počkaj, tam ako však na huby sa nepoluje, huby sa zbierajú. Dobre hovorí, oni na nás polovali. Tam jednoducho celú našu rodinu vystrali. Som chodil týždeň so šípom v chrbte, som hral šípovú ruženku, potom na karnevaloch si robil šípová huba, ale co sa preliečilo. Ale skôr ako miesto tých duševných zážitkov, ja som si, otecko sa ma pýtal, že čo by som si želal hmotné. Hovorím, otecko, tak poprosím pod stromček niečo malé, niečo skutočne malé. A naozaj som došiel pod stromček a tam stál labuda. Takže a to viete, otecko nevedel zohnať stojan, tak poprosil Mároša, aby Mároš podržal stromček. No tak celé Vianoce bol u nás, labuda pod stromový. Takže viete, a napríklad je to celé o tradíciách, že vám si zviažeme nohy na stole, si zviažeme nohy reťazov, viete. Priatelia, ja by som povedal takto, nechcem to naťahovať. Napríklad moja obľúbená tradícia na Vianoce bola ten ako oplatka s medom a s cesnakom. A hej, to bolo aj u nás napríklad, akože my sme napríklad došiel z lesa medveď a doniesol nám med, no a my sme mu na oplatku dali cesnak, lebo on nemal tak. hej. To bol asi ten medvedí cesnak. Ne, to bola medvedia služba, však si počul, že mu doniesol ten... No veď med. Medveď práve, že tomu doniesol tam. Ale my sme napríklad vždy, keď sme medvedia nakrmili, sme sledovali, kade medveď necháva stopy, ako ho necháva stopy v piesku a my sme si to nechali ako formu na medvedie labky. Ja som tiež našiel stopu medveďa na vidieku za chatou a som si ju akože vyrezal z ľadu, z ľadu som si vyrezal formu a som si ju ako dával, do vodky, som si ju sypal a som sa tak tešil, že mám vodka biely medveď. No vidíš, mal si sa namačať aj o Finu a mal by si vodku o Finlandia, tam by si bol slávny jebel potom. Priatelia, poviem vám jednu vec. Nakoľko máme všetci traja nesmierne zážitky a skúsenosti s vianočnými tradíciami. Táňa. Krásne blomby. Tak my sme mohli založiť takú firmu, že by sme chodili po školách a po školkách, hrávali by sme čerta, aniela a toho Mikuláša, by som ja mohol, lebo otecko bol Mikuláš, tak by som to ako zvládal. A taktiež napríklad Ibrahim by mohol hrať čerta, nech sa nehnevá, Emil si začíše o Finu, dozadu bude také krídelnaté a môžeme to akože takto rozbehnúť a môžeme si spraviť napríklad internetovú stránku, že ja už mám taký nápad, že by sa to volalo, že www.jouhube.com a Ja by som bol Email Horvat, ako tam by ľudia mohli písať. Priatelia, keď budete chcieť zorganizovať Vianočný večero, tak zavolajte, napíšte, emailujte a tešíme príjemné sviatky. Mišo Kubovčík!